Sostoviny sú späť. Poďme sa spolu pozrieť na to, ako sa súťažiaci popasovali so svojimi úlohami. Ktorá úloha sa ti zdala najnáročnejšia? Najnáročnejšie boli asi všetky úlohy, ktoré si vyžadovali nadmernú fyzickú aktivitu, a to bola väčšina. Takže si členkou školskej rady, v čom spočívala vaša celková úloha pri príprave sostovín? Tak našou úlohou bolo zorganizovať a pripraviť všetky potrebné úlohy, pohľadať žiakov, ktorí by sa zúčastnili tejto akcie, a vlastne sa potom už iba ich koordinovať a zabaviť sa. A konkrétne ty, ako sa podielal na príprave tejto akcie? Tak ja konkrétne som hľadala úlohu pre právnikov, čo boli vlastne PHP kódy, ktoré mali rozlúšiť pomocou druhých žiakov zo školy. Bol si účastníkom všetkých troch ročníkov sostovín. Ako by si vedel porovnať tento ročník v porovnaní s predošlými? Tento ročník bol určite oveľa veľmi rozdielný oproti tým predošlým, keďže napríklad minulý rok bolo posledné záverečné teda ukončenie týchto sostovín v telocvični, ktoré malo podľa mňa oveľa lepší priebeh aj na margo toho, že tí žiaci si to mohli pozrieť. Ale úlohy boli fakt náročné a dobre postavené. A čo žiaci, zapájali sa viac alebo menej v porovnaní s minulými rokmi? Tento rok boli podľa mňa takí pasívnejší žiaci, ale myslím si, že to bolo vybudené vlastne našimi supermi. ITčkarom sa podarilo pretrhnúť právnickú víťaznú šnúru a po náročnom boji napokon zvíťazili. Dúfame, že ste sa všetci spolu s nami zabavili a tešíme sa na vás o rok. Pre Sosta TV, Noro Ák.